aké zdravotné ešte pomôcky. Aké ešte teda, že cvičíš, ale určite nie, to mi nehovor, že nie. Myslíš na Viagru, alebo niečo také? Nie. Ale cvičíš sa? Čo? Bomba. Bomba. Čo? Aj akože napríklad, že také, že pamäť tých textov a tých pesničiek. Veď to nie je sranda. A teraz boli koncerty veľké. Jasné, čo? No, ale to ľudia odspievajú. Keď si niečo zabudnem, tak ľudia spievajú. Ja ty máš túto metódu, čo? Jasné. Čo, neviete? Aj diváci. A teraz vy. A teraz vy. Tak ale s pamäťou nemáš nejaké, nie, že ešte? Nie, akože nie. v pohode. Čo? Všetko? Hej? Zvládneš. Ako sa volá? No? Máme kvíz. Neviem. Jožo Ráš a Jano Baláš! To je konec, ne? Voda? Voda zatiaľ, áno. Nie, že... No, takže to bolo všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Čaj nemáš? Čo to? Čaj. Čaj? Bude aj čaj, neboj. Príde aj ľadový čaj, áno. No, tak ja som začal, že oslava, tak ty musíme, že teda Jožo Ráš pred niekoľkými dňami 70-ku oslavoval. Takže len tak, že aká bola oslava, ak si pamätáš? Nepamätám. No ale bola veľká. Koľko si mal hostí tak troška, takže by sme priblížili. Asi 100. 100 hostí? Pekne, nie? Skromné. Skromné, tak ja. V skromných pomeroch. Oslava teda dobrá, áno. Bomba, len si nepamätám. Neviem, však toto hovorím, ale príjemné to bolo. Na začiatok si pamätám. Začiatok, hej? A čo bolo na novi? Povedz, ako to tak Ja neviem, ja prebiehalo. som prišiel kúsok neskôr. Čo to? Trošku neskôr som prišiel, vieš? Neskôr. No, asi 10 minút už bol po začiatku. Na začiatku sme si pripili. Áno. A potom sa už nepamätám. To je... Však oslava, nie? No, No však, by to bolo inak. No. Jak ináč, jasné. Áno. No tak, ale musíme tak, vieš, teda tá 70-ka, čo? Je to pekný vek, je to. A ty teda, že koncerty a všetko, o tom sa budeme rozprávať, ale ako teda vlastne, prosím ťa pekne, ty aj, že sa udržiavaš, že cvičíš, alebo lebo furt len vieš, všade všetci čítajú, že whisky a cigara. Podľa mňa to není celkom pravda. Tak... No. Čo? Áno, aj. Áno, aj. Áno, aj. No, či whisky, cigara, Ale to rozumne, je. rozumne. Rozumne, to je, ale... Nerobí mi to problém. Ani mne. Aj keď tak iní hovoria, že áno, ale nie. Ne, nerobí to problém. Žartujem, samozrejme. Ale že teda, že okrem teda whisky a cigary, aké zdravotné ešte pomôcky? Aké ešte teda, že cvičíš, ale určite nie, to mi nehovor, že nie. Myslíš na Viagru, alebo niečo také? Nie. Fitness nejaké určite, No ja nie, že cvičíš trikrát určite. týždenne trénujem s fyzioterapeutom seriózne hodinu, Áno? aby som vedel chodiť a všetko, lebo Áno, musíš, jasne. ja od tej nehody som mal problémy s pohybom a učil som sa 2 roky chodiť a podobne. Takže musím trénovať, aby som bol vo forme. Áno. No ale cvičíš sa? Čo? Bomba. Bomba. Čo? Aj akože napríklad, že také, že pamäť tých textov a tých pesničiek. Veď to nie je sranda. A teraz boli koncerty veľké. Jasné, Čo? No, ale to ľudia odspievajú. Keď si niečo zabudnem, tak ľudia spievajú. Ja ty máš túto metódu, čo? Jasné. Čo, neviete? Aj diváci. A teraz vy. A teraz vy. Áno. Tak ale s pamäťou nemáš nejaké, nie, že ešte? Nie, akože nie. v pohode. Čo? Všetko? Hej? Zvládneš. Ako sa volá? No? Máme kvíz. Neviem.
No ale dobre sa cítiš. Dobre, ale nikam nechodím, s nikým nič nemám, nikoho nechcem vidieť. Krásny deň. No jasne. No, ja kebyže Iba toto... s obsom do lesa a nič iné. Počúvaj, ja kebyže toto nerobím, mám to isté. No, to je krásny život, nie? No. Ale manželka vedľa, nie? No to jasne. musíme povedať. To musí byť to. Pri Musí tej byť 70 to musíme spomenúť. To najlepšie je o 5. Panák, cigaro. Nie ráno. Manželka som, nie, večer. Manželka sedí vedľa mňa, robí to isté. Všetci sme spokojní a nič viac nepotrebujeme. Ona fajčí cigary? Ne, cigarety. Cigarety. Aha, čo má cigarety. Milé deti, toto nie je propagácia tabakových výrobkov. Neskúšajte to doma. Čiže to idete spolu vyskytnúť. No počuj, ale zase, ja neviem, je to rekord v tom manželstve, že ako dlho ste spolu na Slovensku, alebo niekto ešte je väčší rekordman? Neviem, či Kamil Peter aj náhodou, nie? Čo? To neviem. To nevieš, ale ty Ale si koľko pochybujem. rokov? No od strednej školy, nie? 46 rokov, od základnej školy. Od základnej Od školy? 6. triedy. V 9. sme začali prvýkrát spolu chodiť a potom sme sa chvíľu rozišli a potom sme Zase. začali spolu chodiť a Až potom sme doteraz. sa vzali. No. A doteraz žijeme spolu. Krásne. A bomba. Bomba. No? Lebo je to svetica, je to geniálna žena. Proste tá si vytrpela svoje, ale drží pasu, ide. Proste. Prosím ťa, je tá 70-ka, to je pekné tak si zaspomínať, ale to detstvo tvoje, ja neviem, ty si chcel byť muzikant vždycky? Alebo niečo iné? Tak od 6. triedy, či odkedy som chodil na hudobnú školu, na klavír 7 rokov a tak ďalej, takže na klavíri som vedel hrať, ale ja som chcel byť pilotom. Lenže, keďže som mal kapelu, teraz som bol v kapele, musel by som odísť do Žiliny na tú školu a tak som radšej zostal s kapelou a tak som sa vzdal pilota. Ináč by si bol pilot. Áno. No, tak ale muzika hneď vlastne. A je to také, vieš, aj v tých textoch, aj tá ulica a to. Je to, že to ťa ovplyvnilo, nie? Že na tej ulici, pri Imke. Áno, Pri Imke. No, tak bolo to 10 také, domov, cigánska štvrť, samé bandy, samí bitkári, všetci ma bili, to bolo Všetci bili? strašné. No jasné. No ale ty si potom začal chodiť na box, aby si sa vedel Keď brániť. som chodil na karate, tak ma bili, potom už ne. Potom už ne. Potom X, no. No, prosím ťa pekne, no ale ty si prišiel do kapely až nejaké 80. roky, nie? No? Rovno v 80. roku. 80. roku rovno, no. Tak ale dobrá kúpa to bola, nie? Tento gitarista, čo? Jan Baláš, čo? Hej, či? Dalo sa vydržať. Počúvaj ma, ale toto mi povedal. Však mali ste teraz koncerty. Veľké, 3-krát v Bratislave, nie? Piatok, sobota, nedela to bolo. A 2-krát v Prahe. 2-krát v Prahe na štadióne, veľké, vypredané koncerty. Ohromný úspech, samozrejme. Ale počúvaj, toto, ja som to už viackrát zažil, čo sa týka jeho gitary. Áno, Je to pravda, že jemu nikdy nehrá gitara? Nikdy mu na začiatku nehra. Akokoľvek to je naskúšané, čokoľvek. Nič. Začneme, poviem a ideme na to a Jano, do prdele, kto mi to tu čo? A nadáva tam kričí, technici pobiehajú jak blázni a gitara nehraje. Jak je to možné? No to je zázrak, to je proste Božia Ty vôľa. sa môžeš k tomu vyjadriť? Nemôžem. Ale Čo? vysvetlili mi to technici, že Toto mi povedz, ja to nerozumiem. Mám vysielačku, všetko, normálne skúška, prebehne, Ide, bez hra. problémov, všetko hrá. No. Ešte keď idem na pódium, ťuknem, vždycky vyskúšame, ťukne, hrá. Hrá. Došiel som na pódium, nič. A potom mi vysvetlil, že vieš, došlo veľa ľudí, každý má tie telefóny a tie interferencie, všetko to tam začne rušiť. No a tak som hral na kábel. No tak kábel si už len dávaj. No. Že tak A sa ja to hrám stáva. na vysielačku a ja nič, mne Ty to nič. hraje. Tak to niečo musí byť, počúvaj ma. Tu kabel. Tu kábel, tam kábel. Jožovi hrá kábel, tebe nič. No, No? Tak. Jak je to možné? neviem. Neviem, medzi nebom a zemou. Nie som elektrotechnik. Nie si elektro. Nie. No, počúvam, no a keby sme tak mali hovoriť, však veľa rokov spolu, ale bolo to také, že vy ste vlastne ten čas spolu netrávili, nie? Že preto vám to aj tak dlho vydržalo možno. Nie, že v súkromí
No máme takú, nehovorím, že je to dohoda, Áno. ale tak v zmysle toho, že chápeme, jak beží život, tak sme sa stránili toho, aby sme sa ešte, okrem toho, že však my sme hrali voľakých 260 koncertov za rok, tak sme boli dosť spolu. No ešte to... A ešte, aby sme sa aj v súkromí stretávali, akože, že tak sme ako taká psychohygiena, tak každý máme svoj okruh svojich známych, s ktorými trávime takzvané voľné chvíľky a tým pádom sa tak akože šetríme energie. Nekamarátime sa. Vôbec, no? Nie, a na čo? No ale počkaj, Spolupracujeme. Spolupracujete, ale zase na začiatku musíme povedať, že ste pretekali na autách spolu, či čo nie? Jasne, No. určite. A tam ste boli spolu veľa. Veľa, Počkaj, ale veľa, tam som ja počul, že ste si robili také naschvály nejaké, či čo? Čo? Tak sem tam niečo, áno. No, A napríklad? to napríklad Vašovi. Ahoj, Vašo. Vašo je tu s nami, samozrejme. To je jasné, ne? No. Boli také humorné situácie. Sme išli z Prahy a Vašo sa vždycky v Prúhoniciach, kde to tam nejaký pivovar bol, a on si tam vždycky išiel ako pivko kúpiť, hej? Áno. Tak išiel do také, a my sme išli s Jožom za ním s autom. A sme vymysleli, tak sme na nejakú šnúru sme mu podal tam všelijaké plechovky naviazali. On vypalil na diaľnicu a hrkotal, furt nevedel, čo je. Takže takéto drobnosti sme si robili, no. Ale pri tých pretekoch niečo, že okno ste si zamalovali, či čo som niekde, či také niečo bolo, že nejaké také naschvály, že ste si Pri robili? pretekoch ne, ale na cestách, keď sme na šnurách jazdili, Áno. tak sme si škodili, súťažili sme v rýchlosti. No a keď niekto išiel za mnou, tak ja som vyťahol hasiaci prístroj, fúkol som a jemu to dodrbalo okno a musel zastaviť. No tak takéto to bolo spoločné, ale vaša sme spomenuli, tak to musíme. No jasne. Lebo však on by mal tiež teraz vlastne. On mal tiež so mnou. 70. 2 týždne od seba. No, 2 týždne od seba ste. Ja on bol 10. a ja 24. októbra. No. A vy ste spolu chodili, ale myslím na Zušku, nie? Spolu sme chodili na základnú umeleckú školu na klavír a tam sme sa spoznali. Spoznali. A do vedľajšej školy chodil na Jeleniu a ja na Karpatsku a to sú dve školy, ktoré sú 100 metrov od seba, takže tam sme sa tiež poznali. No. No ale potom v kapele bolo také, že, vieš, že... Bo Vašo bol taký, akože vieš, že skladateľ vážený, že nejaká tá... To existovalo v kapele vaše, že rivalita nejaká? Či ani nie? Čo? My sme rivalita, nie, my sme mali taký systém, že vlastne bola takzvaná burza, každý donesol pesničky. Burza nápadov. Burza nápadov a bolo nás 5. Hej. Tak vždycky 4 hlasovali o tých pesničkách. Nie o svojich si nehlasovali. Áno. Hlasoval sa o tých ďalších. No a potom sa spočítali aritmeticky tie hlasy, tie, čo vyhrali, tie boli na platni. Hej. Alebo tie na CD-čku. No a také existovalo, že kapelník, čo? Veľa? Ne. Nie. My sme nemali kapelníka, my sme si rozdelili, každý mal nejaké úlohy Áno. v rámci celého toho Ty manažmentu. si opravoval gitaru vždycky, áno? Ja som opravoval gitary. hej. Áno. Takže každý mal svoju úlohu v kapele a tu si plnil. No, Aj to sa hodnotilo no potom. tak samozrejme. Tak ale Vašo veľký parťák, nie? Áno, ale prachy sa delili rovnako. To je jasné. Však inak by to nefungovalo. No však práve. No. To bola spravodlivá demokracia, že každý podľa svojich schopností a peniaze rovnako. No. Áno. Ale keď si zoberieš, aké to boli peniaze, tak to nebol taký problém. No tak volá kedy. No, tak. No však hovorím. My sme hrávali stovky koncertov, že ja som mal gažu 150 korún za koncert. To bolo tak na večeru akurát. Vieš, že domov sme nič nedonesli z tej šnúry. No tak to sa neoplatilo nosiť taký honorár. No neoplatilo, však to sa... To sa minulo na presne. potraviny. Na potraviny, presne. To bolo na spotrebu. Na spotrebu. No, no. To boli tzv. Stranické peniaze, vieš, aké sú? Nie. Tie, čo si dáš stranou. No tak už nebudeme už spomínať, lebo však na vaše sme si museli spomenúť, však to je zásadný člen skupiny Elán. No a súčasne sme hovorili, koncerty boli veľké, vypredané, úžasný úspech, aj symfonická verzia vlastne. No ale čo sa chystá? To povedzme ešte. Že čo bude? Tak ešte nejaké koncerty, ako 2025. 5? Budú. Budú. No. Jednak budeme mať Prahu ešte s týmto symfonickým orchestrom. Áno.
lebo tam sme mali mať tiež 4 koncerty, len ten manažment tej haly to nejak nedorátal časovo, že koľko my potrebujeme, aby sme odišli. A oni už potrebovali, no skrátka to trvá, skrátka to je obrovská výprava. Takých 160 ľudí to robí všetko. Takže by nestihli to, čo už mali zazmluvnené, tak nám dali náhradný termín, máme vo februári v Prahe ten koncert. Vo februári v Prahe? No. Áno. A potom bude ešte, na jeseň budeme hrať Brno, Ostravu a Košice. Bratislava? Bratislava? To boli 3-krát, no takže... Stačilo. No a čo sa týka tvorby, tak dneska na záver bude s Elánom, príde celý Elán, bude pesnička nová. No ale čo, aj CD-ško nejaké, alebo nie? Či? Ako to je? Postupne budeme nahrávať nejaké pesničky a či to bude CD-čko, alebo niečo iné. A však to v dnešnej dobe už to CD-čko ani nie, čo? Není, to už nikoho nezaujíma. Všetci to stiahnu z internetu, žiadny problém. No čiže pesničky to on budú. Budú pesničky. Budú nové. Budú nové pesničky. To je také novum, že budú pesničky. Áno. Počujeme, no a tak ešte možno, že také, že vieš, ja tak rád aj zo súkromia niečo, to Jožo má rád veľmi, keď tak súkromie. Aha. Súkromie prvé. Takže deti a takéto nemôžeme, lebo však minister, vieš, to nemôžeme jeho deti. Tak tvoje. Vieš, ty máš 4? 4, no. A? No. Dobre. No. Také tie dve sú také novšie. Jožo hovorí rád, že mám rád materstvo a veci s tým súvisiace. Áno. No a tak dve sú také novšie, teda to môžeme nie povedať. Prosím? Dve sú také novšie. Dve sú novšie, no. No ale syn ten hokej hrá, ja som fanúšik veľký športový, nie? No, syn teraz hrá už tedy 12 rokov hokej, má 16 rokov, takže od 4 rokov to hrá. A je momentálne vo Švajčiarsku, hrá v Davose a chodí tam aj do školy. No pekne. Na gymnázium. No. A ty chodíš za ním tam pravidelne, viem. No, musím. Áno, musíš. A manželka, ona je tam, nie? Manželka je tiež tam, no tak beháme hore-dole, pracujeme. A ona robí, ja som videl také nejaké umelecké lampy krásne, nie? Svietidla. Hej, ona vyštudovala ako dizajn. Áno. A tým pádom sa tomu aj venuje. Áno. A neviem, či tam aj to predáva, nie? Myslím, že to môžeme povedať, či nie? No, nie je to tajomstvo. Kľudne si dojde kúpiť. Hej? Do Davosu? Do Davosu, no. V Davose má obchod? Máme tam taký malý obchod so svetlami, takže... Prídem, potrebujem nejaké, svete, no. Ja tam robím káble a tak... Ty káble na... To elektrikára, vieš? Elektrikára, na to už káble. Tak držíme palce ešte raz. Nech sa darí, páni. Jožko, tebe všetko najlepšie k narodeninám, samozrejme. Veľa zdravia hlavne. Veľa zdravia. Všetko tam hore. Veľa zdravia. No ty si ale starší, tak aj tebe pogratulujeme. Ty máš kedy teda si mal? V lete? Či kedy? V lete som mal v auguste. V lete koľko teda? 73. 73, no tak to už áno. No už by mohli naviať, ne? No, veď to som chcel. Už by mohli naviať. A teraz... No, že teraz to mal príde, počkaj, musíme teda, už sme pokecali, hej, to bol taký príhovor toto vlastne. A teraz len začne zábava, lebo ide teda torta. Ja. A nie hociaká. Ide torta. To nie je moja parketa moc. Neboj sa, nie je to taká obyčajná torta. Dobre. Neboj sa. A ja pri tej príležitosti zložil som ti báseň. Bomba. Takže príde torta, ja recitujem a vy oslavujete. Tam, sem, tak. Bomba. Počkaj. Milý Jožo, toto je teda pre teba torta. Môže byť? Môže. No, oblizni. Nech sa páči.
Ďakujem. Chceš odhryznúť, alebo si to odsvakneš? Odhryznúť. Odhryznúť, dobre. Môžeš si zapáliť. Počúvajte, veď, ale to musíme pripiť. No však toto. No. Na to čakám. Takže na zdravie s týmto nealkoholickým nápojom. Čau. Milí diváci, dovolte, aby som zarecitoval báseň venovanú nášmu Jožkovi. Ty zatiaľ fajčíš. Ano. Narodil sa v Bratislave malý Jožo Ráš. Všetci hneď videli, že má veľkú guráž. Cigara na miesto cumlíka, motorka na miesto koníka. Dieťa živé, no nikdy žiadny šašo. Kamarát na zuške stal sa mu až do smrti Vašo. V 68. prišlo máme plán. Budeme žiť naplno, nikto nám nevezme elán. Začala sa písať legenda, čo navždy sa zachová, viac ako maturita, krstiny, svadba či stužková. No a keď prišla Balážova vymyslená, to už bola do nich celá republika zalúbená. Sestričky z kramárov, aj tanečnice z lúčnice, policajtky, hasičky, kuchárky, aj učnice, blondíny, aj brunety mu ležali pri nohách, keď spieval o krásnych bosorkách. No Jožo na nich len vyplazoval bubáka a nahrával ďalej 8 svetadiel detektívka Rabaka. Napokon pri ňom všetci svätí stáli, ale jemu sa tých pesničiek máli. Čaba neblázni, zanedbaný sex, od Tatier k Dunaju, všetci si tie pesničky spievajú. Spieval a žil ďalej ako kaskadér, aj keď život nebol vždy fér. Nezlakol sa slávy ani úspechov, lebo vždy vedel, kto je tá voda, čo ho drží nad vodou. Dnes má ten chalan 7 krížikov. Dúfa, že nebude veľa takých básnikov. On si chce iba v kľude vyložiť nohy, zapáliť, naliať si whisky a všetko v pokoji osláviť. Takže máme pre teba ešte jedno prekvapenie, prosím ťa pekne, Jozef. Kde teda, neboj sa, Ľubo bol taký láskavý, že napísal nový text o tebe. Pane Bože, pomáhaj. Je teda, ten text je troška, musím ťa upozorniť, že je v duchu tejto relácie. Hej? Že je taký zábavný trošičku. Ja som si ho dovolil zhudobniť a teraz by sme ti ho tuto aj z back to back chceli zaspievať, dobre? Takže ideme na to. Keď ináč nedáš. Áno. Ale to je, aby si nemyslel, počuj, to je čerstvé úplne. To je úplne čerstvé. To je úplne čerstvé, to mi pred 2 hodinami dal. Takže dobre počúvaj teda text. Pieseň sa volá Náš Jožo. Náš Jožo. Jednoduché. Pomoc. Poďme na to. Je strašne bohatý, nepije, nefajčí a pre hry miluje, na módu, na šaty, dá prachy bez rečí, varí a gruntuje, ale iba vo sne, ale iba vo sne, ale iba vo sne. Je strašne strapatý, nemá rád bifteky a jogging zbožňuje, klame jak najatý. Nechce žiť na veky, nik nevie, čo mu je, ale iba vo sne, ale iba vo sne, ale iba vo sne. To je ten náš Jožo, chodí na trh s vlastnou kožou, aj keď má na mále. To je
ten náš Jožo, kto z ich nespichá nožom, kašle na metále. Je strašne výrečný, neznáša cigary a pije len vodu. Zazerá na slečny, rozbíja gitary, chodí na pohodu, ale iba vo sne, ale iba vo sne, ale iba vo sne. To je ten náš Jožo, chodí na trh s vlastnou kožou, aj keď má na mále. To je ten náš Jožo, kto z ich nespichá nožom, kašle na metále. To je ten náš Jožo, ktorý len s milosťou Božou hrá a spieva stále. No, takže to bola najnovšia novinka v oblasti pop music. Čo ty na to teda hovoríš? Nič. Je výrečný. Je výrečný, ale však to bolo v tej pesničke, áno. Takže to bolo také prekvapenie pre teba teraz. Bomba. Tešíme sa.